No, pokračujeme ďalej. Keďže už sme vraveli o úprave kvintakordov do štvorhlasu, aj sme urobili príkladík, teraz bude taký príkladík, možno menší na úpravu septakordov. Hej, máme septakordy na 2. stupni, 7. stupni a na dominante. Takýto príkladík existuje tuto. Zase určiť tóninu, jeden krížik je pre znamenie. Krížik 1 má buď G-dur alebo E-mol, pozriem sa na notu finalis, to je nota G. No tak skúsim, no. Najskôr, hej, tradičný postup, určiť tóninu, určili sme, že G-dur, podpísať funkcie a vypracovať horné hlasy. Mám tu takéto, čiže zistil som, že to je G-dur, napíšem G-dur, bum, do tohto je to G-dur, končí G, idem funkcie. Tu nemám žiadne číslo, je to G, G je tónika v G-dur. Tu mám, že A, je to kvinsextakord. Kvinsextakord má o terciu nižšie základný tón. Čiže Fis je základný tón. Takže to je 7. stupeň. Kvinsextakord na 7. stupni. Pozor. Tu mám tón H a má to byť sextakord. Základný tón je o terciu nižšie pri sextakordoch. Vyšiel mi tón G, čiže to je tónika opäť. Tu mám C, čo je subdominanta. Hej, G-dur. Tu mám tón D, na septakord mám urobiť na tóne D, ale D je základný tón septakordu, takže to je dominanta. E je 6. stupeň. Tu mám tón C a sextakord, základný tón je o terciu nižšie, čiže to je 2. stupeň. Tu je tón D, septakord, dominanta, tónika, E, A je 2. stupeň, D je dominanta, ako sme hovorili. A tu mám príťažný kvart sextakord na tónike. Čiže napíšem iba tónika, tónika, hej. Dobre. Vypracovanie horných hlasov, už som určil funkcie. Má to byť v oktávovej polohe v úzkej. Čiže vzdialenosť basu a sopránu je oktáva. A keďže to má byť v úzkej, najbližšie, no hlasy idú na najbližšie akordické tóny pod. Čiže alt bude D, tenor bude H. Tento akord na 7. stupni kvinsextakord so zníženou kvintou má tóny Fis, A, C, S, lebo kvinta od basu E má byť znížená o pol tóna od B. Čiže Fis, A, C, S, 7. stupeň. Nedvojím bas pri úprave septakordu, ako sme si vraveli, čiže na najbližšie tóny Fis proti pohybe s basom, keďže nemajú nič spoločné. S a C. Prosím vás, nezlaknúť sa, že tu mi ide bas G, A a alt D, S sú kvinty, ale čistá do zmenšenej. To je dovolené, to robil aj Mozart. Dobre, teraz rozvádzam 7. stupeň ako do tóniky. 7. stupeň ako do tóniky rozvádzame tak, že ten 7. stupeň septakord obsahuje 2 tritonusy, tie musia ísť k sebe. Čiže Fis mi stúpa, G. Pre istotu ho robím ako samostatný. S mi klesá na D a tento C na najbližší možný, to je G, keďže H vynechávam, to je v base. OK? Tak to by to malo byť. Zdvojené je v oktáve soprán s tenorom. Čiže musia ísť k sebe. Zdvojené hlasy rozvádzame v protipohybe, idú k sebe. Tu máme subdominantu, tónika a subdominanta majú spoločné niečo. Majú. Takže zadržíme to G, ktoré majú spoločné a ostatné ideme takto na najbližšie. Dominantný septakord D, Fis, A, C. D nepíšem do horných hlasov, lebo mám v base. Takže E pôjde na Fis. To je Fis, aby ste mi verili, nie G. Fis. Alebo nie, nepôjde na Fis, lebo nemajú nič spoločné, nemôžem zadržať. Vznikli by mi paralelné oktávy. Takže G, toto G pôjde na Fis. Áno. Toto C pôjde na čo? Na A a toto E pôjde na C. Tu mám chybu. C a Fis. Dominanta 6. je klamný záver, robíme tak, že tercia dominanty stúpa, ostatné klesajú, tercia dominanty je Fis, stúpa na G, C mi klesá na H, A je rozvádzané, klesá na G. Tak toto je. Tu mám zdvojené tenor a alt v unizóne,
idem od seba, opäť mám tu sextakord nejaký. A, C, E má tóny. Hlavne musím toto tu rozviesť od seba, čiže G mi pôjde na A a druhé G mi pôjde na E a tu mám Hčko, ktoré by som dal na C a tým pádom tento sextakord som urobil ako nesamostatný, mám zdvojené C. Pozor pri tom spájaní druhého stupňa dominanty, aby mi to C nešlo na D, lebo by som mal paralelné oktávy, takže neurobím to prísnym spojom, ale voľným. Respektíve môžem C zadržať. Áno. A toto E posuniem na Fis. Hej, čiže to je dominantný septakord D, Fis A, C. C mám v sopráne, A som zadržal, C som zadržal, E mi išlo na Fis tenor. Dobre, rozvádzam do tóniky. C je septima, klesá na terciu. Tak toto je. Bum. Pozor, zase mám zdvojené v unizóne. Rozvádzam od seba. 6. stupeň E, G, H. Bum. Druhý stupeň majú niečo spoločné, A, C, E a E, G, H majú spoločné E. Ostatné idú na najbližšie. Bum, dominantný septakord. Majú niečo spoločné? Majú. Aha. Toto majú spoločné. Fis je citlivý tón. Čiže mi stúpa na G. Tu mám tóny kvart sextakordu G, C, E, ale keďže sextu od basu, čo je E, mám znižiť o pol tóna, je S. G, C, S. Pozor na najbližšie. To je takto. A rozvediem sextu na tóniku. Bum, toto som zadržal. Pomočka. Wow.